Poďte sa s nami pozrieť, ako znie výfuk od PK Performance pri tejto Audi RS7. Do zadnej časti sme použili tlmiče našej konštrukcie. Špecifické na nich je to, že ten vstup je z boku, nie je zo zadu, ako to štandardne býva. Je to z dôvodu toho, aby sme tam dokázali použiť čo najväčšie tlmiče, aby to na tej zatvorenej klapke bolo príjemne tiché a na tej otvorenej, aby sme dosiahli to maximum, ktoré vieme. Potrubie je ohýbané na trňovej ohýbačke, keby nebolo, je tam až 24 zvarov. 3D skenovaním sme navrhli výfukový systém tak, aby výfukové plyny mali čo najoptimálnejší prietok. Výfukový systém sme ukončili koncovkami takými, ako to RS má mať.